Toto je Bratislava, mesto, ktoré pozná každý Slovák. Pre nás je to naše mesto, lebo v ňom aj bývame. A toto je ulica Imricha Karvaša, ktorá nesie meno jedného nesmierne statočného muža, prvého guvernéra Slovenskej národnej banky. Áno, takto vyzerá teraz, ale v roku 1939 vyzerala takto. Dnes v tejto budove sídli generálna prokuratúra Slovenskej republiky. Imrich sa narodil 25. februára v roku 1903 v dedinke Varšany, dnes Kalinčiakovo pri Leviciach. Do ľudovej školy chodil v Holíči, kam sa jeho rodina presťahovala v roku 1910 a bol veľmi dobrý žiak, vynikajúci. Skrátka mu to pálilo. Rodičia ho poslali hviezdiť na reálne 8-ročné gymnázium do Skalice. A potom vyrástol. Po maturite začal Imro študovať na právnickej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. A keďže bol brutálne, ale že brutálne múdry, spoločenský a vážne odborník v hospodárskych vedách, po štúdiu v Paríži a Štrasburgu sa na tejto fakulte stal docentom, potom profesorom a napokon v roku 1947 aj dekanom. Potom stíhal ešte všeličo iné, ale začala vojna. Samozrejme druhá svetová. Chvíľku bol dokonca ministrom úradníckej vlády, no po vyhlásení slovenského štátu za ním prišiel sám prezident Jozef Tiso. Počuj, a nechcel by si ty byť guvernér Národnej banky? Ja? Veď ja som taký a onaký. Nie taký, akého by ste vy potrebovali. Mne stačí len tvoja odbornosť. A tak sa v marci 1939 stal Imrich Karvaš prvým guvernérom Slovenskej národnej banky. Ako som už veľakrát spomínal, pálilo mu to. Obratne minimalizoval škody, spôsobené nemeckým tútorstvom a slovenská ekonomika sa vyvíjela veľmi priaznivo. Rýchlo odhalil to, za koho kope, a Karvaš kopal za Slovenské národné povstanie. Dvojitým účtovníctvom dokázal zhromaždiť množstvo finančných prostriedkov a do filiálky v Banskej Bystrici nariadil presunúť 3 miliardy korún, zásoby potravín, obuvy a pohonných hmôt, ktoré boli použité na zabezpečenie povstania. V lete 41 sa Imrich od nemeckého poradcu Buciho dozvedel dôvernú informáciu, že o niekoľko týždňov prídu zástupcovia nemeckej banky a odvezú 42 tón striebra z majetku Slovenskej národnej banky. Dal pokyn, aby sa v Kremnici začali raziť strieborné mince, ktoré išli do obehu medzi ľudí. Tak my sme prišli po to striebro. Kde je? Veľmi ľutujem, ale my sme ho všetko použili na platidlá. Už nie je. Imrich sa pred nacistami všemožne snažil uchrániť majetok slovenského štátu, aby povojnová republika mala z čoho fungovať, a tak po Slovensku všelijako presúval a posúval debny a vagóny zlata a iných ceností, len aby nikto presne nevedel, kde a kedy a čo vlastne je. A jeho spolupracovníci mu v jeho snahe pomáhali. Toto je Karol Markovič, prednosta Banskobystrickej filiálky Slovenskej národnej banky. Dal príkaz, aby debny so židovským zlatom neboli umiestnené v priestoroch trezorov, kde by ich Nemci našli, ale akoby len tak pohodené na viditeľnom mieste na chodbe banky. A čo je v tých debnách? Ale to sú len nejaké cenné papiere, ktoré sú teraz po vojne vlastne už úplne bezcenné. Karvaš vedel, že riskuje. Jasné. Podozrievali ho a jedného dňa to prasklo. Večer 3. septembra 1944 Nemci obklúčili jeho dom a zatkli ho. Po zatknutí sa cez Viedeň a Brno dostal až do Berlína, kde bol vypočúvaný za použitia násilia, ktoré mu spôsobilo trvalé poškodenie oka, epilepsiu a ťažké psychické traumy. Po výsluchoch bol internovaný v koncentračných táboroch. Mimoriadny súd SS
ho uznal vinným zo spoluúčasti na prípravách povstania a odsúdil ho na trest smrti obesením. Ale vďaka šťastnej náhode alebo prozreteľnosti bol koncom apríla 1945 spolu s ďalšími dôležitými väzňami oslobodený z rúk gestapa nemeckými vojakmi a neskôr i americkou armádou. Chvíľu bolo dobre. Mohol tráviť čas so svojou rodinou. V novembri 1946 sa opäť stal dekanom Bratislavskej právnickej fakulty. Ale prišiel február 1948 a Karvaš odmietol spoluprácu s komunistickou stranou. A tak sa spustil kolotoč smutných udalostí. V máji 1949 ho zatkli, obvinili z velezrady a po vykonštruovanom súdnom procese odsúdili štátnym súdom v Prahe na 2 roky väzenia a stratu majetku. V 53. bol v rámci tzv. B akcie vysťahovaný s celou rodinou z Bratislavy a žil v Tatranskej Lomnici, kde si privyrábal doučovaním cudzích jazykov. Ešteže bol taký vzdelaný a múdry. Myslíte, že už mal konečne pokoj? Kdeže? V roku 1958 bol druhýkrát obvinený a odsúdený, tentoraz pre vymyslenú špionáž a velezradu, na 17 rokov väzenia. V Ilavskom väzení sa mu obnovili epileptické záchvaty a takmer prišiel o zrak. O 2 roky neskôr bol amnestovaný a roku 1969 bol úplne súdne rehabilitovaný. Konečne mohol v tichosti a ústraní dožiť svoj život s rodinou. Za jeho celoživotné dielo, za zásluhy o demokraciu a ľudské práva, mu bolo in memoriam udelených niekoľko vyznamenaní. Od roku 1998 udeľuje Ekonomická univerzita v Bratislave významným osobnostiam ekonomickej teórie a praxe medailu Imricha Karvaša. Jeho meno nesie aj ulica, na ktorej dnes stojí Národná banka Slovenska. Ak chcete Imricha charakterizovať jedným slovom, poviete, že bol ľudský, hlboko ľudský, veľmi odvážny a statočný. Napriek vysokému postaveniu nepodľahol korupcii a neobohacoval sa na úkor štátu. Bol skromný a v skromnosti aj dožil. Môžeme byť na neho právom hrdí.